Ale víš, máš to mi teda trošku hej, ale tam je ešte na väčšej, nie? Ako čo na väčšej? Na väčšej, hej. A k termo išlo, tak si ten pás. Termo? Co? Dobre, no. Rozumieš, no tam, to zmenšie tak tiež lána tam Už išla? som nepozrela, neviem tam, čo to je. No, ešte môžeme. Ty ma povedal. Jak to je tichučko. Jaký je to čarný na Vážne, tak pocit, bude tam nepí. Tam není, šefe? Ani nie. Ani nie. Koľko je tam stupňov? Nejakých 14-15 môže byť. Toľko? No. To je celkom dobre. Počkaj, to je bolo rýchlejšie. Koľko má? 2 kilometre má ráno? A v krvi koľko? Áno, má 4 km. 4? Lebo ide aj naspäť. Je tak. Aj hore, aj naspäť. Je tak. Takže necelé 4 km. 2 kilometre je trasa? 1800 metrov. No. Takže necelé. A to vy takto tu celý deň sa prevážate? No. Vám to nerobí? Nie za Sandru. No tak, kúpal som už jedným biele myši, to je pravda. Je to darmo, či platíte? Platia oni, ale mne. No, tak to je dobré. No vidíte, ale zase za tu srandu museli zaplatiť. A na Lomniček sa dajú pešky? Áno. Samostatne? Je trasa nejaká? Tu sa ide hore Po tej strane sedla? na sedlo a potom hrebenie, potom hore na Lomnický štít. Tam je hore letecký chodník, ale iba s horským vozom. Samostatný nie. Samostatný voz. Už do sedla je zakázané bez vodu. Či vyznáme vôbec? To sa mi nepodobí. Je tu aj vetranie, tu je tu. A neboli predtým pred rokmi také väčšie biele veľky? Boli, ale na spodnom úseku z Tatranskej Lomnice na Skalnaté pleso, ešte stará hora, ktorá išla od Granu. Ale tu na Lomničak nie. Nie. To je vzdalo, no. To sa veľmi dozdalo. Hej. Tu píše tých 620. Jaké omezení? Neviem. Tu je čo povedal, že tak je. A tak, Marika? Čo? Teraz takto ideš do skáča. Hej, tak to je lepšie, No, hej, jak... čo môže dopredu? No. Aha, vidíš, len keby sme sa malo pohybovali. Tak lietadlo, keď ideš v lietadle. Lietadle vetej učí. To je ten sneh tu sa furt drží tak nejak. Tak to je les. Však pozerám, V zime to funguje tiež? No áno. Lomnický štít tu pre peších cestujúcich a sedlo je lyžársky svah. Ale až niekedy v druhej polovici januára. A je to asi počasí, nie? Ovplyvňované, že keď... Je to ovplyvňované počasím, áno. Akože sedlo, čo sa týka lyžovačky, tam nie je zasnežovanie, tam treba čakať na prírodný sneh. A potom, keď už konečne napadne, tak zase je lavinózne. Tak zase treba počkať, kým trošku... Potom je už.
No, v podstate áno, ale dá sa lyžovať ešte do polovici maja, ešte sa dá lyžovať. Otvor ústa. Jak som išiel v Berlíne, na tú Fernsehturm, tak tam je, počúvajte, jak som išiel na Fernsehturm v Berlíne, tam za 1 sekundu, 7 metrov za 1 sekundu išiel. 28 sekúnd som bol v 200 metrovej výške. Jak hore sme tam už prišli sa. No to je svoj žalúdok tu mám. A rovnomerným pohybom. Toto je nádhera, tu pozeraj. No. A uvidíš tú nádheru z toho. Vyšlo nám. Včera jsem říkal tomu chlapovi na ještěru, že mu měl mít pár jako Víš, že máme vieš, máme krásne, no jasne. Toto je nádhera, Čo sa dobre pozerá, nie? Tu, na to. že ideme rýchlejšie. No lebo, vieš, to je fyzikálny zákon. Keď pozeráš doľava. Hej, keď pozeráš tu dopredu, tak akože pomalšie. Keď sa pozriem tu, tak mám pomalšie. Preto sa nám to zdá v podstate tak, lebo teraz momentálne stúpame, dá sa povedať. Tu je najväčšie, ako prevýšenie. Je tu najvyšší sklon v tráte v tomto úseku. Horšie to asi bude dole, hej. Rudolf, použij potom. Dole pôjdeme rýchlejšie, ne? Takisto. Áno? Voľný pád. Voľný pád. 9,81. No vážne. Mary, tu pozrie hore. Aha. Normálne záhradka väčšina mítra. Toto je fakt nejaké krásne klasy. Toto je Tatranský národný park, takže No, mne preskočilo. žiadne trhanie. Pozerám. Či všetko v poriadku. Ten tam zhora nás fotí. Smívať sa. Nie sú to vlastne. Potom to bude predávať za 100 eur, kto chce. No prosím. Na druhý týždeň. Na druhý týždeň. No. Dobre. Wow. Jste se chvilku pozval,